Takže čaute, vítam vás pri našom prvom dieli na serveri Spoocraft. Aj IP adresa bude v popisku videu. A tento tutoriál bude dneska o vytvorení rezidencií. Takže pre všetkých hráčov a tí, čo aj nejsú na našom serveri, aj sú, tak pre nich robím rezidenciu. Takže tu s mojím kolegom 8ipom. Čaute. Si spravíme nejaký domček a potom vám ukážeme príkazy k reske. Takže môžeme stavať. Sme späť a máme tu postavený tento domček a teraz si ukážeme, ako ho zareskovať. Takže najprv zkusím opečko 8ipovi, aby ste videli všetky možnosti, čo nemôže robiť hráč vo vašej reske. Takže vykraftujeme si alebo nájdeme si drevenú sekerku. Na niektorých serveroch sa to robí napríklad čipom alebo wooden hoe, všeličím, podľa toho, aký to je server. Ale na našom sa to robí drevenou sekerou, ako zvyčajne. Takže, keď nechcem, aby nám nejaký hráč vykopal našu podlahu, tak zničíme jeden blok a označíme si túto. Označíme si to najprv ľavým tlačidlom myši, potom... Pravým, nie? Nie, ľavým. Potom, zlý blok. Potom si postavíme najvyšší bod. Pokiaľ vlastne chceme, keď si napríklad budeme robiť dve poschodia, tak to dáme ešte vyššie, to je samozrejme. Tak potom klikneme na ten blok pravým. Toto si môžeme už zničiť. No. A dáme a vytvoríme resku. Príkazom res, create, meno resky, čo ja viem, dáme test a enter. No a tu bolo ukázané, že rezidencia bola vytvorená. Vytvoril si rezidencii test, takže to je meno resky. No a teraz vlastne nastavíme, čo hráč nemôže napríklad. Takže dáme res set, meno resky, takže test. A napíšeme, čo ja viem, move a f, ako false. A teraz vlastne 8i by sa nemal môcť hýbať v našej reske. Ale počkať. Môžem. Som si dať gameko preč. Ide ti dať pred gameko? Nájdem, mám opäťko, no. Jaj. A skús vstúpiť a ide ti tam vstúpiť. Tak dáme, čo ja viem. Akurát do bedniček nemôžem ísť. No a keď chceme napríklad, ešte si dáme toto, že napríklad nastavíme si napríklad reset, test, build, false. Skús niečo ničiť. Aha, to ešte není deska. Tam není reska. Skús dom. Fúha, počkaj. Skús doj pod iným nikom, hociakým iným nikom, napríklad tester 1, 2, 3. Tak to vyskúšame. Možno, že to bude tým, že ty už máš zadefinované opečko. No, asi je, tak čakaj, niečo dám. Zapneme Minecraft. No asi to bude tým, no. Jedine. Takže názov, že tester 1, 2, 3. Enter game.
Fail jak hrom. Fail jak hrom. No to bude tým opičkom. No jedine. Či, no, zadefinovaným opičkom. Musím sa regnúť. Musí. Počkaj ešte lognúť. Dobre, už som. Takže. No, skús. No, nemôžem, no. No. Nemám opravne, no, takže to bolo tým zadefinovaním. No a skús zničiť. Vidíte, nezničil to. No. Takže. A teraz sa nemôže dostať ani do budovy, lebo sme, aj keď mu otvoríme, tak sa nemôže, lebo sme nastavili build false, či move false. A to znamená, že hráč sem nemôže chodiť. No, a keď chceme jednotlivým hráčom, ako napríklad 8-ipovi, alias tester 1, 2, 3, povoliť, aby tu mohol chodiť, tak napíšeme res, meno resky, res pset, meno resky, v našom prípade test, a meno hráča, takže tester 1, 2, 3, medzer a tu bude mu a dáme t ako true, alebo si to vypíšete true, skráte je to t. No a teraz vlastne môže chodiť do resky, ja mu otvorím, on sa môže vstúpiť, vidíte? No. Ale on sa nemôže dostať. Teraz mu nastavíme res, test a to isté a nastavíme door, to sú na dvere, true, by mohol otvárať a zatvárať dvere. No už mám, no. Potom mu akurát nastavíme pressure plate tu ešte nefunguje. use, aby mohol používať pressure platey, tlačítka, Môžem. crafting table a všelijaké páčky a všeličo. A teraz, Ešte aby sme mu pristupnili bedničku, tak napíšeme res, pset, test, meno resky a meno hráča tester 1, 2, 3. Pardon. A medzera, čo to bolo? Container. To sú vlastne bedničky. A jak sa to pece a všetko ostatné. Dáme tiež t. A teraz vlastne môže otvárať. No nemôže, lebo my tu máme lock systém. Takže musím mu to jedine odomknúť. crafting. A to tým príkazom, že cmod-fi, meno hráča. A potom klikneme vlastne na to, čo mu chceme odomknúť pravým. Všetko toto bude v ďalšom dieli lockovanie. No a teraz to máš vlastne otvoriť, vidíte? Tu daj tam tento blok napríklad. Vidíte? Môžeš si dať veci. Tu môžeš dať napríklad čo ja viem, sand. Kam do pece? Vidíte? No, takže to funguje. No, a keď skús zničiť. Práve toto nemusíš česku, hociaké drevo. Nemôžem aj česku. No, takže nemá povolenie ničenie, ak ste si všimli. No, a keď mu chceme povoliť, tak napíšeme res, pset, test, meno resky, tester, meno hráča, dáme build a true. No a teraz vlastne môže ničiť. Vidíte? Zničil blok. No. A aj postaviť môžem? hej, aj postaviť, samozrejme. No, a keď tu už vlastne, tu nám začína reska a tu sa nám už končí, jak vidíte. No leaving test. No, a keď chceme predĺžiť resku, že ja viem, farmu, tak si označíme ďalšie body, čo ja viem napríklad odtiaľto a odtiaľto a napíšeme res sub zone res subzone a názov rezidencie, takže v našom prípade test a názov subzóny, čo ja viem, farma, test, no. Oba výberové body musí byť v rezidencii.
Aha, takže jeden bod musí byť v rezidencii. V našom prípade tento. A druhý si dáme tu. A teraz to vlastne napíšeme. Počkaj, ak to nefunguje. Kedy musí byť v rezidencii. Aha, pardon, chyba. Není to subzóna, ale area. Area. Test. Počkať. Area. ADD. ADD názov rezidencie, takže test a v našom prípade a dáme si čo je farma test. No a teraz toto vlastne, ak vidíte, welcome to test. A tu, keď odídeme, no leaving test. Takže to nám funguje. No a vlastne hráč tester tu môže všade ničiť, len ostatní hráči sem chodiť nemôžu ani ničiť. No a keď chceme nastaviť uvítacú správu rezidencie, si musím hneď pozrieť. Nepoznám jednotlivé príkazy. Čo mi je ľúto. Áno, tu je. Takže res message a dáme res message názov rezidencie, takže test v našom prípade. Enter, to znamená vstúpiť, keď vstupuje niekto hráč. A nám dáme si tam, že vítaj v mojom domečku. Test. V mojom domečku test. Takže táto veta sa bude zobrazovať, keď hráč vstúpi, hej. Takže ja teraz odídem, teraz vstúpim. No a miesto toho tu bude vítaj v mojom domečku test. No. A keď chceme nastaviť hráčovi, že keď odíde, tak nastavíme res message test leave leave a čo ja viem je ešte neodchádzaj. No, teraz keď vlastne odídem, tak mi to vypíše ešte neodchádzaj, vidíte? Ups. Tu. No, vidím. a to by bolo k tomuto pluginu res asi všetko. Keď nejaké máte problémy s reskami, tak píšte do komentárov a teď. Navštívte našu stránku www.spoocraft. No proste bude v popisku videa a teraz sa s vami lúčime. Čau. Čau. A sme späť a ešte sme zabudli, že keď chcete zrušiť rezidenciu, tak napíšete remove test, to je meno rezidencie, a nastavíte res confirm. A vlastne teraz to môžete hocikto všetko zničiť, lebo to už není v rezidencii. Takže čau. Čau.